Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu z iFion.cz a dnes sa spolu pozrieme na novú radu Silver od Monitor Audio. Je tak trochu ako generácie iPhoneu medzi sebou a prečo, takto si povieme v tomto videu. Monitor Audio so svojou 7. generáciou rady Silver tak trochu ide na istotu. A to práve z toho dôvodu, že tieto reproduktory boli obľúbené už v predchodzej sérii a dizajnovo sa moc nezmenili oproti tomu, čo to bolo predtým. A preto mi to aj tak trochu pripomína iPhone, konkrétne radu 11 na 12, keď sa tak trochu tie hrany toho iPhoneu zostrili. Predtým to bolo pekne zaoblené, viac menej aj tu. A teraz sú tie hrany ostrejšie, takže aj v tomto vnímam tú podobnosť. A ďalej je to ten overený koncept zvuku, v ktorom sa tieto reproduktory taktiež moc nelíšia. Najväčšou zmenou u týchto reproduktorov je, ako by ste možno čakali, ich vzhľad, ale v podstate zvukovo najväčšou zmenou je práve tento stredový menič, ktorý sa u 300 a 500 stal trochu menším a s tým tak aj trochu súvisí zvukový prejav týchto reproduktorov. Možno čo stojí za zmienku je, že teraz tieto reproduktory hrajú viac v stredoch. Takže intenzita stredného pásma je trochu vyššia, než tomu bolo u predchodzej rady. A vlastne ja mám pocit, že Monitor Audio sa snažil napodobniť prejav 500 predošlej generácie cez všetky modely, ktoré sú momentálne v predaji. A to práve z toho dôvodu, že u 300 predchodzej generácie tam bolo príliš veľa výšok, a potom ten zvyšok toho pásma bol tak utlmený, preto boli tieto reproduktory aj napriek svojej veľkosti vhodné do menších priestorov, než by ste typovali. No a práve 500 bola vyrovnanejšia. No a teraz ten rozdiel medzi jednotlivými reproduktormi nie je tak veľký. A ja si myslím, že je to veľmi dobré pre dobrú radu reproduktorov, aby mali práve podobný prejav cez všetky ich modely. No a potom, čo sa týka zmien, tak možno ste si všimli, že u bielej generácie je to tak trochu moc biele, u čiernej je to pekne kontrastné, hlavne u tohto lesklého prevedenia, kde potom táto mriežka a obruba meničov je v matnom prevedení. Táto mriežka je ako predtým, tuším, hliníková aj lakovaná a v podstate to je asi to dôležité k tomu dizajnu, že teraz pekne vynikne ten zlatý menič, ktorý máme hore. U bieleho prevedenia mi trochu vadí, že je tam príliš veľa bielej. A viac menej, tá biela je matná tu pri stredovom meniči, aj okolo výškáča, aj tu je to matné, potom samotný reproduktor je matný, takže je to tak trochu neúplne prirodzené. Ja by som uvítal, keby to bolo kontrastnejšie, tak ako to bolo u predchodzej generácie, kde to bolo aspoň táto horná obruba strieborná, potom to bolo okolo čierne, ale každopádne bolo tam trochu viacej šmrcu v tom reproduktore, keď bol v bielom prevedení. Inak zvyšok tých prevedení vyzerá naozaj dobre a poďme si to teda ukázať v detaile. Monitor Audio Silver 7. generácie sa vyrábajú v 5 prevedeniach. Z toho jedno je toto prevedenie zvané Ash, potom tu máme lesklú čiernu, matnú bielu a orechovú. Ďalej sa vyrába ešte čierna, ktorá je potom dyhovaná a volá sa čierny dub, takže Black Oak. Čo sa týka zaujímavosti, tak rozhodne najviac asi prekvapí toto prevedenie Ash, ktoré teda pridáva parádny kontrast na svojej prednej strane. Tá čierna s tým jasanom naozaj pekne vyzerá. No a vlastne je to kus nábytku pekne spracovaného. Ako vidíte, tak naozaj všetky tieto reproduktory sú spracované krásne a tomu asi nie je moc čo vytknúť. Ako som aj spomínal, tak nožky sú naozaj tak trochu fetišistické, sú naozaj pekné a dávajú týmto reproduktorom šmrnc. A teraz si poďme ukázať merania všetkých týchto 4 reproduktorov, aby sme si ich mohli navzájom porovnať. No a teraz sa pozeráme na meranie Silver 300 a Silver 500 7. generácie. Najväčšie rozdiely je vidieť u basového prejavu. Bohužiaľ som stratil merania Silveru 100 a 200 a tak vám ich bohužiaľ nemôžem ukázať. Ale basový prejav bol adekvátne menší u Silver 200 oproti Silver 300. Zároveň platí, že je bas oveľa konkrétnejší u modelov 300 a 500. Súvisí to i s konštrukciou, keďže je model 200 2,5 pásmový a 300 a 500 sú trojpásmovky. Preto ak hľadáte dynamiku, tak sa zamerajte na spomínané trojpásmové modely. Inak majú Silver 200 7. generácie lepší prejav v hĺbkach a stredoch, ako tomu bolo u predchádzajúcej 6. generácie.
U Nightcall od London Grammar sa vokál jemne líši u Silver 300 a 500. Nie je to nič výrazné, ale rozdiely tam určite sú. Jedná sa hlavne o rozdiely v tonalite. Hlas vystúpi, má peknú váhu a nepôsobí prehnane vysoko. Podobný prejav môžeme počuť u skladby I Try od Macy Gray. Hlas je výraznejší, ale hlavne vystúpia do popredia aj klávesy, ktoré sú počuť v niektorých pasážach. To platí hlavne, pokiaľ porovnáte reproduktory s priamou konkurenciou. Napríklad také KEF R7 sa nesú na jemnejšej vlne a Monitor Audio Silver 500 pôsobia na druhú stranu energicky. Toto je spôsobené hlavne stredovým a výškovým meničom. Prepnutie výstupu na R7 a zase naspäť na Silver 500 je obrovskou zmenou. A neviem sa jednoznačne rozhodnúť objektívne, čo je vlastne lepšie. Predsa len každému z nás sedí niečo iné. U klasickej hudby sa prejaví stredový menič ešte viac. Nástroje ako flauta, klarinet a husle taktiež vystúpia do popredia a začnú dominovať. U výšok si môžeme všimnúť vylepšený výškový menič Goldom, ktorý má prepracovaný vlnovod. Prepad nastáva neskôr než u predchodzej generácie, čo pomáha vykresliť niektoré detaily vo výškach. Prejav výšok je klasický ako Monitor Audio rád Silver, Bronze a Monitor ostrejší. Preto sú tieto reproduktory skôr dynamické s dobre prekresleným stredným pásmom. Aké je teda hodnotenie tohto testu? No, reproduktory hrajú parádne. Ja si myslím, že najviac im sedí klasická hudba, čo je tak trochu aj pre mňa prekvapenie. Každopádne, toto by som vám doporučil, hlavne ak potrebujete zvýrazniť stredné pásmo niekde, tak toto vám rozhodne dá. Ako som spomínal, na niekoho to môže byť moc, ale to platí o všetkých reproduktoroch. U výšok, u stredov, u basov, na niekoho niečo môže byť moc, na niekoho zase môže byť niečoho málo. Takže preto je dobré si ich prísť vypočuť. Rozhodne doporučujem, budú krásnym kusom nábytku vo vašom interiéri. A čo sa týka parovania, tak by som doporučil skôr niečo neutrálne alebo menej výrazné, aby to pomohlo týmto reproduktorom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a prípadne dajte odber, to nás podporí v tom, čo robíme. A prajem vám veselé Vianoce a šťastný nový rok 2022. Ahojte.